Danuška, zavri oči. Tak modrý 137. Modrý 137. Čo to bude? Cortina. Takže už sa to blíži, tak sme veľmi radi, že sme spravili radosť tejto mladej dáme. Takže nech sa páči, Lenočka. Takže ďakujem veľmi krásne a opäť niekedy dovidenia. Veľmi dlho som premýšľala o tom, čo vám povedať je nové a zaujímavé o nasledujúcej speváckej manželskej dvojici. Poviem vám teda, že pred pár dňami hrali v Kozlanoch, pred pár týždňami sa im rozrastla rodinka. A nie len, že sú starí rodičia, ale predstavte si, priatelia, oni sú aj farmári. Normálne, či veríte, či nie, im sa narodili malé kuriatka. Silvia ich neskutočne zbožňuje a Peťo tiež, ale hlavne v polievke alebo v praženici z vajíčok. Že títo dvaja ľudia milujú hudbu a vás, to vy všetci veľmi dobre viete a cítite, pretože všetko, čo robia, robia hlavne pre vás, aby ste boli šťastní. Vážení priatelia, takíto sú a takýchto ich milujeme. Manželia Silvia a Peter Klimentovci.